No, čau Michal. Čau Brano. Doslova, že na prvú nič pripravené. Vidíte za nami Abu Dhabi. Sme tu s prémiovým klubom. Ako sa ti tu páči? Fantázia. V Abu Dhabi som ešte nebol a aj to je vlastne benefit Premium Business Clubu, že sa ocitíme na takýchto miestach. Ale samozrejme, ty si to vieš kúpiť kedykoľvek letenku a hotel do Abu Dhabi, ale je o to, že s kým si tam, čo tam robíš a ako sa posúvaš, pretože vlastne Premium Business Club alebo akákoľvek komunita je hlavne o tých ľuďoch a nie o tom danom mieste. Ale toto je také príjemné spojenie. No sme to vymysleli, že aj si užijeme doslova ten pocit dovolenky, toho luxusu, ale zároveň budeme mať možnosť sa veľa rozprávať, mentorovať, koučovať, proste medzi... Zdieľať, vymýšľať. Tak. Od investovania cez spoločné biznisy, projekty, takže teším sa na to. Ja tiež a poďme užívať. Je to na tebe proste, že či chceš byť doma, alebo chceš byť v Abu Dhabi, alebo chceš byť v klube, alebo chceš byť v inom klube. Takže to je na tom krásne, milujem tú slobodu. Majte krásny deň. Priorita číslo 1, sloboda. Rozhodni sa.